No, takže takto vyzerá vstup do Pantanalu, do národného parku. Transpantaneira, štát Mato Grosso. No, começa, aqui começa. Transpantaneira. Vstup do Pantanalu. No, takže Transpantaneira. A sú tu takéto mosty drevené na tie záplavové územia, takže teraz po takomto moste práve jazdíme. Opatrne, pomaly, lebo nie je to úplne bezpečné 100%. Na koleso nikde nezbehlo, ale je to veľmi také štýlové, zaujímavé, prírodné. To tie podvaly kúkajú. Takýto krásny dlhý most, drevený, na tie záplavové územia vodné, keď sa naplnia vodou v období dažďov. Takýchto mostov, toto je 76. v poradí na Transpantaneire, tak je ich okolo 120. Toto je 76. No a takto vyzerá ten most z tejto perspektívy. Takže mosty cez krížom jediná cesta, ktorá smeruje do Pantanalu. Volá sa Transpantaneira. A vidíme, že takto ide auto oproti. A je to naše auto, naše prenajaté auto, ktoré sme si my prenajali na túto našu cestu. Takže Pantanal sa nachádza v štáte Mato Grosso, čo znamená v preklade veľký močiar. A druhá časť Pantanalu sa nachádza v druhom štáte Mato Grosso do Sul. Krávičky aj s gaučom. S gaučom. Aj s gaučom. Krávičky aj s pasákom, čiže gaučo. Má ich síce len pár, ale takto to vyzerá.